Otázka, existuje pravý Boh? Odpoveď, prvý bod, áno, a Boh je pravdivý. 1. Jánov 5:20. A vieme, že Syn Boží prišiel a dal nám rozum, aby sme poznali toho, ktorý je pravdivý, a sme v tom, ktorý je pravdivý, v jeho Synovi Ježišovi Kristovi. On je pravý Boh a večný život. Rimanom 3:4. Vôbec nie. Nech je Boh pravdivý a každý človek luhár, ako je napísané, aby si bol ospravedlnený vo svojich slovách a zvíťazil, keď ťa súdia. Druhý bod, Boh má svoju podstatu a skutočnú prirodzenosť. Hebrejom 1:3. On, ktorý je odleskom jeho slávy a presným obrazom jeho podstaty, udržiava všetko slovom svojej moci. Keď vykonal očistenie našich hriechov, posadil sa po pravici velebnosti na výsostiach. 1. Jánov 3:2. Milovaní, teraz sme Božími deťmi a ešte sa neukázalo, čím budeme. Vieme však, že keď sa on zjaví, budeme mu podobní, lebo ho budeme vidieť takého, aký je. Tretí bod, Boh má svoj vlastný obraz. Genesis 1:27 a Boh stvoril človeka na svoj obraz, na Boží obraz ho stvoril ich ako muža a ženu. Štvrtý bod, Boh existuje a je pravý a živý Boh. Jeremiáš 10:10, len Hospodin je pravý Boh, on je živý Boh a večný kráľ. Keď sa rozhnevá, zem sa trasie a národy neznášajú jeho hnev. 1. Tesaloničanom 1:9. Lebo sami rozprávajú o tom, ako sme prišli k vám a ako ste sa od modiel obrátili k Bohu, aby ste slúžili živému a pravému Bohu.